poďme. Ale začne? A? A už to nejde. Dosť bolo, ne? Dosť bolo, srandy. Tak dobre, tak dobre. To není ono. To čo? A ešte to. Hej, pojďte to. A to čo je? Hej, to je super, Karel, hej. A nechci to říct, nech to pošli. Nikomu ale nemůžu. Na YouTube ťa máme. Zbraňu se ráza. Neviem. Zmážeš to. A jaký bol pán profesor Piatok? Jaký bol pán profesor Piatok? Čo vám stále opakoval? Čo? Čo vám stále opakoval? Poď nám povedať teraz. My ste to ešte nepočuli. Aký bol pán profesor Piatok? A? A čo robil? Ako rozprával? Čo vám povedal o škole? Je to vlastne to dieťa. A? A ty čo to vypočul? A napríklad, čo vám tak povedal, keď som jeho stal? Ja vás mám rád. A ty nejsou dievčatá. A nejsou nechcel. A už čo? Už to neprieme. Ale líčka ešte nejsú, to dovtedy natočíme, dokud nebudú líčka. Dobre, by stačilo. Stačí prečo. Moje deti. Dobre, už stačilo, už nejme sranda. Ale Mírka bola dobrá, keď ukazovala predskús, Míri ukáž predskús, nech ona, ja budem